Milý deníček, v minulom nahrávaní som vyzval Boha, aby potvrdil svoju existenciu tým, že na území Slovenskej republiky vyrastie sopka, obrovský vulkán, ktorý vybuchne a zrovná Bratislavu so zemou. Tak nejak som tajne dúfal, že keď nie celú Bratislavu, tak aspoň ten hlúpy parlament, ale opäť sa nič nestalo. To, že v Bratislave nevyrástla žiadna sopka ani nikde v okolí, viem z veľmi dobrého zdroja, pretože priamo v Bratislave býva môj dobrý kamarát Diabol, ktorý prítomnosť akejkoľvek sopky nekompromisne dementoval. Takže sa mi opäť potvrdilo, že ak nejaký boh na zemi existuje, tak som to jedine ja. Vidíte, vážení diváci, ako som veľmi umne a hlavne nenápadne sfúkol dve veci naraz? Úvod aj vyhodnotenie božskej výzvy z minulého nahrávania? Tak a keďže to vyhodnotenie máme za sebou, tak si môžeme dať novú božskú výzvu, ktorou je to, aby ma trafil blesk. Myslím si, že zásah bleskom je pre Boha typický a veľmi ľahký, pretože nad Tatrou sa blízka máme v hymne a blesky sú po celom svete. A aby som náhodou na budúce nekecal, pretože ma môže zasiahnuť blesk a ja poviem, že nezasiahol, tak chcem, aby to nechalo na mne aj nejaké stopy. A keď tu napíšem do Google, že lightning, čo je blesk, a marks, to sú nejaké také tie stopy, tak mi Google vyhodí také tie obrázky ľudí, ktorí majú, ja neviem, spálené žily alebo čo. Tak ja chcem mať, dajme tomu takéto niečo po ksichte, že mi to v ksichte spáli žily, čo bude jasným znamením, či ma blesk trafil alebo nie a nebude sa tomu dať nejako vyhnúť. Tak, a keďže sme si dali novú božskú výzvu, tak teraz by sme mohli začať čítať Genesis 26. Hej, povedal som Genesis 26. Tak, to už je lepšie, toto sa mi viacej páči. Mágia funguje, rovnako ako v Biblii, takže tu si dám Bibliu. Mimochodom, tu sa chystám na Korán, ale neviem, či ho budem čítať, pretože som rozmýšľal, že to dám po anglicky, lenže v prípade Koránu a urážiek Aláha by sa mohlo naozaj stať, že Aláhova výzva sa stane skutočnosťou a príde sem parta teroristov, ktorá rozstrieľa môj ksich na kašu. Takže zatiaľ Bibliu, tu Genesis 26. V podprahových reklamách snažiacich sa nás konvertovať na rímskokatolícku či akú cirkev pribudla informácia o pripravovanej slovenskej ekumenickej Biblii, na ktorú keď kliknem, zistím, že sa to naozaj pripravuje. No a tu je taký článok, ktorý som ho síce celý nečítal, ale tak hovorí v podstate o trampotách, ktoré sa dejú pri pripravovaní tejto novej ekumenickej Biblie. No jedna z tých trampôt je, že tam majú asi k tomu 1600 pripomienok, čo podľa mňa znamená, že tá stará Biblia nebola veľmi presná, čo je nepochopiteľné, pretože to bolo vlastne Božie slovo. Ďalej tam majú krížové odkazy, ktorých je viacej ako 19 000. Viete si predstaviť, že čítate knihu, v ktorej je viacej ako 19 000 odkazov, ktoré by ste si mali prečítať tiež na to, aby ste pochopili súvislosti. To je jaká brutalita, ty kokso. Podľa mňa by knihy mali byť písané akože jasne, aby to človek hneď na prvý šup pochopil. Potom sú tu nejaké opravy chybne preložených termínov z hebrejčiny, hej, hospodín a boh, OK. A opravy chybného rozdelenia polveršov v poetických častiach. Všetky tie verše a polverše v Biblii sú také dosť chaotické, nedajú sa väčšinou alebo niekedy chápať priamo, mali by sa že vraj chápať v prenesenom význame. A tvorca tohto konkrétneho článku sa teda uzniesol, že okrem obrázku nejakého spoluobčana, či čo to je, čo tu číta knihu, že tu narve aj nejaký verš zo žalmov zo 119. kapitoly, toto akože nebudem robiť v denníku ateistu, pretože zatiaľ mi to tak vychádza, že každý druhý týždeň robím jednu kapitolu, takže tých 119 by mi zabralo 4 roky. Navyše tá 119. kapitola má najmenej 105 veršov, čo bude teda dosť dlhé video. No a ten 105. verš sa nedá pochopiť normálne, pretože počúvajte pozorne, hej. Sviecou mojej nohe je tvoje slovo, svetlom môjmu chodníku. A tu niečo chýba a malo by to znieť tak, že sviecou mojej nohe je tvoje slovo a toto slovo Božie je svetlom môjmu chodníku,
Čiže Boh nám skrz svoje slovo akože hovorí, alebo ukazuje, že kadiaľ máme ísť, a ako sa správať a čo robiť, aby sme boli dobrí a slušní. No lenže keď sa nad tým človek zamyslí, a teraz by sa mohli zamyslieť nad tým hlavne veriaci, tak myslíte si, že naozaj potrebujete Boha na to, aby ste boli dobrí? Vážne? Ako je možné, že príslušníci iných náboženstiev, alebo dajme tomu aj ateisti, jednoducho, ktorí nemajú vášho Boha, jednoducho nejdú do ulic a nevraždia sa navzájom, nezabíjajú, neznásilňujú a tak ďalej. Ako je toto možné? A to je jedna vec. A druhá, keby ste vy stratili svojho Boha, tak čo vy akože idete tiež okamžite vraždiť, znásilňovať a všetko toto, čo som hovoril? Pretože ak áno, tak to vás teda akože kruto ľutujem, hej? Teda kruto, úprimne ľutujem vlastne. To ste akože vy ste nejakí brutálni kruťasi. To je jedna vec. A druhá, pokiaľ vy veriaci by ste vyhodili zo svojho života Boha, zmenila by sa nejaká realita? Podľa mňa realita by ostala úplne identická, čo znamená, že ten váš Boh je úplne zbytočný. Jediné, čo by sa možno zmenilo je, že by ste nemuseli chodiť do kostola, hej, tam tráviť hodinu, že by ste sa nemuseli modliť ráno, na obed a večer, že by, ja neviem, v strede sídliska nikto nestával tie hnusné kostoly a zvony. A tento čas, ktorý by ste ušetrili, by ste mohli investovať, ja neviem, do svojej rodiny, kamarátov, ja neviem, mohli by ste sa vzdelávať nejakú vedu možno študovať, napríklad evolúciu, alebo ja neviem, úplne začať hrať na hudobný nástroj, alebo proste si oddychnúť a spať. No ale tak, OK, hlavne, že je pohoda. Dobre, nebudem sa nad týmto ďalej zamýšľať, aj keď vlastne budem. Tu nezabudli dať podporu SBS, čo sú prachy, a hlavne e-shop, a na ten si normálne kliknem. To je elektronický obchod a Svätá Biblia, boom, 14 eur. Prečo sa to predáva? Toto vážne stojí až toľko eur? Jedno vydanie? Prečo toto stojí len 2,98? Tu je tiež za 9 eur. A tu som ešte dole videl normálne za 20, ty kokso. Sväté písmo, Jeruzalemská Biblia, 20, vreckový formát ešte k tomu. To je jaká brutalita. Zase takto inkasuje prachy a nie som to ja. Hroma blesky. No dobre, poďme si prečítať teda tú 26. kapitolu Genézis, prvej knihy Mojžišovej, a ktorá má nadpis, že Izák a Abimelech, a druhá časť má nadpis Spory o studne. Pozor, rovnako jak bola 12. kapitola a 20. To je to, jak išiel Abraham do Egypta a potom do Geraru, ako boli tieto dve kapitoly podobné, tak toto je de facto to isté, akurát, že namiesto slova Abraham, tu je slovo Izák, hej. Čiže budem to de facto čítať tretíkrát, hej, kreativita chlapíkov, čo vyrábali Bibliu, je nulová. Takže čujme slovo Božie. Izák a Abimelech, verš 1. Keď nastal v zemi hlad, ale iný ako ten prvý za Abrahamových čias, odišiel Izák k filištínskému kráľovi Abimelechovi do Gerary. Presne tak, jak Abraham v 20. Verš 2. Vtedy, rovnako ako Abrahamovi, sa mu zjavil Pán a povedal tie isté slova, že nezostupuj do Egypta, ostaň v krajine, ktorú ti určím. Zdržuj sa ako prišelec v tejto krajine a ja budem s tebou a požehnám ťa, lebo tebe a tvojmu potomstvu chcem dať všetky tieto krajiny, aby som splnil prísahu, ktorou som sa zaviazal tvojmu otcovi Abrahámovi. Čiže áno, ty budeš dediť všetky tieto krajiny, budeš im šéfovať, budeš neobmedzený vládca, rovnako ako bol Stalin. A ako bonus rozmnožím tvoje potomstvo ako hviezdy neba a ja dám tvojmu potomstvu všetky tieto krajiny, čiže vládu nad týmito krajinami nestratíte a v tvojom potomstve budú požehnané, ale že úplne komplet všetky národy zeme. No nevezmi túto ponuku, ja by som ju okamžite bral. No a to preto, že Abraham počúval na môj hlas a zachovával moje príkazy, nariadenia, ustanovenia a zákony, pretože tak, jak to hovorím ja, Boh, tak je to správne, tak to má byť. Jaký to je preklad? Aha, to je katolícky preklad. Pozerám, že to je trošku... tak necháme si už katolícky, keď som začal. Pozerám, že to je trošku taký iný slovosled. No a dobre, ideme ďalej. Verš 6. Izák teda ostal samozrejme v Gerare, hej, kebyže mne toto môj hlas v hlave, ktorému verím, že to je Boh, mi to povie, tak tiež ostanem v Gerare. Verš 7. Keď sa mužovia mesta vyzvedali na jeho manželku, hovorieval: toto je moja sestra, hej, tu už sme takedy počuli, že
lebo sa bál povedať, že je to jeho žena. Aby ho mužovia mesta nezavraždili pre Rebeku, lebo bola krásna zjavom. Normálne, keby povedal, že to je jeho žena, tak ho zabijú a ju asi znásilnia, alebo čo, hej. Pre ňoho nič moc, ale ona by možno mala radosť. Dobre, verš 8. A keď tam býval už dlhší čas, raz filištínsky král Abimelech pozeral zo svojho paláca do tej doliny pod palácom a normálne, hej, pozeral z okna, z obloka a videl, ako Izák, ktorého poznal po slove, pretože králi poznajú všetkých svojich podaných, teda po slove po mene, tento král tiež poznal svojho podaného po mene, ako sa Izák so svojou ženou Rebekou láskali. Hej. Neviem, toto vyzerá, keby tento verš je, keby, ja neviem, ten Abimelech žil v nejakom domčeku na predmestí a čumí z okna, v tom mestečku býva 50 ľudí, všetkých pozná po mene a vidí, že Izák s Rebekou sa tam láskajú. No a hneď, ak to videl, tak Abimelech okamžite zavolal Izáka a povedal mu, je zrejmé, že ona je tvoja žena. Prečo si teda hovoril, to je moja sestra? Nechápem to, ty lamer. Som sa povedal, ty debil. No a Izák mu odpovedal, lebo som si myslel, že pre ňu zahyniem. Áno, to sa tam deje v tom Geráre bežne. Hej? A Abimelech mu povedal, prečo si nám to urobil? Chytil sa za hlavu, vôbec to není presne rovnako ako pri Abrahámovi. Ako ľahko mohol niektorý muž z ľudu obcovať s tvojou ženou a bol by si na nás uvalil previnenie pre Boha, tak len toto previnenie nie, že by náhodou niekto obcoval s manželkou. To, že by sme ťa zabili za to, že by to bola tvoja žena, to je v pohode, ale keby náhodou niekto obcoval, tak to by bolo neodpustiteľné. Verš 11. Potom Abimelech prikázal všetkým, ale úplne, že komplet celej krajiny, že kto sa dotkne tohoto muža a jeho ženy, istotne zomrie. Normálne trest smrti. Môžeme prejsť teda k tej druhej časti tejto kapitoly, ktorá sa volá, že spor o studne. Verš 12. A Izák sial v krajine a v tom roku žal stonásobne, lebo Pán ho požehnával. On normálne zasadil jedno semienko, hej, nejakej pšenice a z toho semienka vzrástlo 100 semienok. To je jaký brutálny zisk, hej. A samozrejme, že sa to deje, lebo ho Pán požehnával, jak ináč, hej. Podľa mňa to je aj nereálne, že zasadím jedno semienko a vyrastie klás, na ktorom je 100 ďalších semienok. Ale zasadím jedno, vyrastie klás, na ktorom je 10, tých zasadím a tých 10 stihnú vyrásť ešte raz v roku a splodiť ďalších 10 semienok a 10 x 10 je 100. Možno, že takto sa to stalo, že 2-krát do roka. Žal. Aj keď tu je moment, tu je žal 100-násobne. Tak fajn. No nič, verš 13. Tak sa tento muž zmohol a vzmáhal sa naďalej, takže sa stal veľmi bohatý, normálne bol pracháč a keby bol v dnešnej dobe, okamžite si kúpi Ferrari. Mal oviec, dobytka a mnoho služobníctva, všetkých si vedel zaplatiť a preto mu filištínci závideli. A tak to sa tak stáva, že keď niekto zbohatne, takže sa nájde niekto, kto mu závidí. No a teraz títo filištínci mu závideli a čo spravili? Všetky studne, ktoré vykopali sluhovia jeho otca, začias jeho otca Abraháma, zasypali a zahádzali hlinou. Hej. Čiže Abrahám tých 1000 studní, ale ja neviem koľko, hej, pretože on všade, kde, ja neviem, počul Boha, okamžite sa začal modliť, postavil oltár a vykopal studňu. Hej. No a Boha počul na každom rohu, tak v tej krajine bolo, ja neviem, 100 studní a všetkých týchto 100 studní filištínci zasypali, pretože závideli Izákovi, že je bohatý. Zahádzali hlinou a preto Abimelech povedal Izákovi, že odíď od nás, lebo si sa stal oveľa mocnejším ako sme my. Tak holt s prachami ide aj sila a keďže sú prachy zlé, tak nám ich všetkých dajte. Verš 17. A Izák odišiel, svoje stany rozložil hneď v údolí Gerary, hej, veľmi ďaleko sa mu nechcelo, a ostal tam bývať. Tak musel ostať v Geráre, lebo Boh mu povedal, že ostal v Geráre, no tak išiel odum dál. Verš 18. Izák tam opäť vykopal vodné studne, ktoré vykopali v čase jeho otca Abraháma a filištínci ich po Abrahámovej smrti zasypali a dal im tie isté mená, ktoré im dal jeho otec. Teraz neviem, či je to úplne jasné, ale jak to filištínci všetko zakopali, tak on to opäť všetko vykopal a ešte im dal rovnaké mená normálne. To tých filištíncov dobre nasral. No a verš 19.
Pozor, to je dôležité, lebo keď Izákovi sluhovia kopali v údolí, našli tam studňu so živou vodou. Normálne, keď si pamätáte rozprávku, a teraz neviem, o čom bola, ale proste tiež tam lietala nejaká živá voda, tak takto zomrie, dá mu živú vodu a on ožije. Tak na Blízkom východe existuje studňa so živou vodou, hej, keby náhodou niekto potreboval oživiť, neviem, Stalina alebo koho, alebo Napoleona, alebo Hitlera. No nič, verš 20. Ale gerárskí pastieri sa hádali s Izákovými pastiermi, no aj zase tam dolezli, že to je naša voda, 300 hrmených. Preto dali studni meno Esek, lebo sa tam s ním vadili. Čiže ak sa niekto vadí, význam toho slova, hej, je Esek a podľa toho nazvali aj studňu. Verš 21. Potom vykopali inú studňu, ale aj o ňu sa hádali, takže by to mala byť Esek 2, a preto jej dali meno Sitna, hej, to je trošku nelogické, ale tak dajme tomu, že Esek znamená hádka a Sitna znamená spor, hej, aby to nebola, že Esek 2. Tak fajn, ok, uznávam. Môže buď Biblia nezlyhala tento raz v 21. verši. Verš 22. Šiel odtiaľ ďalej, hej, ten Izák opäť sa odsťahoval, či čo, presťahoval, premiestnil a opäť vykopal studňu, lebo však čo by nie, ale tak všade kam prídem, tak potrebujem studňu, nepotrebujem vodu. No a o tu už sa nehádali a dali jej meno Rechobot, hovoriac, teraz nám pán dožičil voľnosti, aby sme sa rozmnožovali v tejto krajine. Vykope studňu a to sa v jeho hlave rovná, že Boh mu dožičil voľnosť. Verš 23 a odtiaľ šiel do Bersabe a v tú noc sa mu zjavil pán a povedal mu, hej, Izák mal očividne tú istú chorobu ako Abraham, neviem, či som to spomínal, že počuje hlasy v hlave. Ja som Boh tvojho otca Abraháma, neboj sa, lebo ja som s tebou. Požehnám ťa a rozmnožím tvoje potomstvo kvôli môjmu služobníkovi Abrahámovi. No, druhýkrát, hej, rovnako, jak to bolo tam hore, či kde, tak zase to počuje. Verš 29, hneď, ak počul tento hlas, Izák postavil tam oltár a vzýval meno pánovo, zase trieskal ksichtom do zeme. A hneď tam rozložil stan a Izákovi sluhovia tam okamžite vykopali studňu. Presne, ako to robil Abraham. Počuje hlas, vykope tam studňu, postaví oltár, modlí sa, blá, blá, blá. Verš 26. A tu za ním prišiel Abimelech z Gerary a jeho priateľ Ochozat a veliteľ jeho vojska Fíkol, ktorý vôbec nikoho ešte neprefíkol. Verš 27. Izák mu povedal, prečo ste prišli za mnou, veď vy ste so mnou v nepriateľstve a od vás ste ma vyhnali. No a oni odpovedali, na vlastné oči sme videli, že pán je s tebou. Čiže si na teba musíme dávať bacha, buďme kamoši. I povedali sme si, nech je prísaha medzi nami dvoma, medzi nami a tebou. Uzavrime s tebou zmluvu. Iste nám nič zlé neurobíš, ako ani my sme ti neublížili. Síce keby si povedal, že to je tvoja žena, nechcem sa opakovať zase 50 krát, tak by sme ťa zabili a ju znasilnili, ale my sme ti neublížili, hej. Dokonca sme ti preukazovali dobro, prepustili sme ťa v pokoji, keď si odchádzal, nikto ťa nechcel ukameňovať, ani ruky, nohy ti odťať a polámať. No a teraz si ty, pánov, požehnaný, tak by si mohol byť kamoš s nami, ne? No a Izák na to asi pristúpil, pretože im pripravil hostinu a oni jedli a pili a chlastali a spili sa na mraky. No a keď ráno vstali ešte s nejakým promilom v hlave, prisahali si navzájom, že budú kamoši. Potom ich Izák prepustil a oni odišli od neho v pokoji. Ešte v ten istý deň prišli k Izákovi sluhovia a oznámili mu o studni, čo vykopali, že našli sme vodu. Tak ja neviem, akože doteraz čo, kopali studne, v ktorých bola ropa, alebo ja neviem, alebo všade bola živá voda, alebo čo, prečo? To je nejaká novinka, že našli sme vodu? Alebo vykopali studňu a povedali, že našli sme vodu. No ok, tak fajn. A preto ju nazvali Šebuach. A preto je meno tohto mesta až do dnešného dňa Bersabe. A potom keď, a teraz ten verš 34, ja neviem prečo to je tu spomenuté, ale keď mal Ezau, to je, no nie som si istý, ale asi Izákov syn, 40 rokov, vzal si za ženu dcéru Hetejca Beriho Juditu a dcéru Hetejca Elona Bašemat. No ale obe boli jedna raketa a druhá stíhačka a zarmútili Izákovú i Rebekinu dušu. No, takže to je koniec 26. kapitoly Genesis a ja viem, že v poznámkach mám 3 veci. Tou prvou je, že na Facebooku som našiel jedno také video, niekto tam vyvesil, kedy 4-ročný chlapec
káže normálne v kostole a je to takéto americké kázanie, kedy príde a povie, že halelúja. Hallelujah. A Ježiš je s nami a začne tam skákať a behať a tak ďalej. The Lord is here tonight. And his name is Jesus. No a v Amerike si myslel, že to je normálne, len v Európe to vyzerá, aký bol chlapec posadnutý diablom. There's only one God. And then he's going to praise out his tears and just worship God. And then he's going to worship God. What the Lord is going to do, that means God has to do it. And then Jesus has to do it. And then God is going to do it. And then Jesus. Whoa! I love to preach it tonight. No a celé to je o tom, že jeho otec je kazateľ, dokonca aj jeho dedo je kazateľ, takže chlapec chodil od malička do kostola, tam dokonca aj vidno teda, že keď mal asi len 2 roky, niekto mu dal mikrofón a postavil ho pred to kostolné publikum a ten chlapec tam robil nejaké také tie detské zvuky, že a všetci, áno, on vám káže. No a potom, keď mal 4 roky, keď už vedel aj dať čo hovoriť, tak na ňo natiahli nejaké sako, slušné gate a on všetko odkúkal od svojho otca a začal kázať presne tak, jak to robil otec. Dokonca je tam taký ten záber na to, jak on vezme vreckovku a sa utrie takto tu alebo za krkom, hej, a pritom malé deti sa nepodielajú až tak brutálne. No a tak OK, no proste to má všetko okopírované. To the men's church of Pentecost, of Pentecost, of Pentecost. To je jedna vec. A druhá, mám tu napísané, čo to tu je. Aha, no dobre, to je pre veriacich. Vezmeme si napríklad takých kresťanov, hej. Oni si myslia, že to ich náboženstvo je to jediné správne a podľa mňa logicky si musia hovoriť, že ako ostatní ľudia, ktorí neuznávajú naše kresťanstvo, sa mohli dať tak ľahko oklamať a veria v Aláha, alebo v židovstvo, alebo v Krišnu a proste však, alebo ja neviem, niekedy verili vo vikingského boha Odina, Ježiš to je ale blbosť, alebo v Zeusa, alebo v Egypte na tých egyptských všelijakých bohov. Však vtedy jednoznačne akože klamali, otročili, brali im peniaze a zneužívali. My to nevieme pochopiť, jak sa niekto môže nechať takto tu ľahko oklamať. Ale my oklamaní nie sme. Naša viera je tá správna, my dávame radi peniaze na kostol, pretože to je pre Boha, ktorý existuje. Nie, akože, to proste sa nedá pripustiť, že by náš Boh neexistoval. Tak OK, no, tak si to ďalej myslíte, nikto vás neoklamal, nie, vôbec, pohoda lesná. Dobre, to je bola 2. A posledné je, že to je taká srandička, tiež som zdakiaľ spašil tento obrázok. Toto je nová hra Fallout 4, ale je to prerobená taká tá oplátka kresťanská, hej, to telo Kristovo, hej. Je to asi z Facebooku a tu nejaký Martin píše, že dobrý deň, žiadam vás o zrušenie tohto príspevku z dôvodu, že nemáte právo si robiť srandu z najsvätejšieho tela Kristovho pre obyčajnú hlúpu hru. Ďakujem. Škoda, že tento Martin si neuvedomuje, ako komicky znie, že oplátka je telo Kristovo. Čaute.